A pokračovať budeme opäť kultúrou. V divadelnej sále v našom meste sa tancovalo. Svoje pohybové zručnosti predviedli mladí ľudia, ktorí navštevujú školu tanca RT Dance School. Mladí tanečníci z občianskeho združenia Arty Dance School zavítali do mestského kultúrneho strediska. Na programe tu mali koncoročné vystúpenie, počas ktorého predviedli svojim rodičom, známym a podporovateľom to, čo sa počas celého roka naučili. Takže sú tam deti od 3 rokov, od 3 do 6, máme jednu skupinu začiatočníkov pokročilých a potom máme od 6 do 12 tiež začiatočníkov a pokročilých. Deti začnú vystupovať od tých najmenších až po tých najstarších alebo tí, čo tancujú najviac, čiže bude vlastne 5 skupín. Všetky deti predviedli skvelé tanečné výkony a zúžitkovali všetko, čo sa naučili počas navštevovania kurzov v tanečnej škole. Niektoré z nich majú za sebou už aj ostré štarty v celoslovenských súťažiach a ostatní sa na tie svoje prvé pilne pripravujú. Súťažil som 20 súťaží v Pezinku a skončil som 4. Tancoval som vals, valčík, quickstep, samba, cha-cha jive. No, tancujem rock a baví ma to. A budem tancovať 3 tance, cha-cha, vals a jive. Najviac ma baví asi cha-cha, budeme tancovať vals, cha-chu, quickstep, valčík a sambu. Boli sme na 3 súťažiach, skončili sme aj v Trenčine, aj v Lučenci na 9. mieste s mojim partnerom Filipom Antálom. Činnosť tanečnej školy Arty Dance School ocenila aj Jana Heveriová, ktorá je poverená riadením Centra voľného času v našom meste. Je veľkým pozitívom pre Centrum voľného času, pretože ju vedie odborník, majster Slovenska, a to aj vidno na výsledkoch. Ich hodiny sú radosťou, sú vedené odborne, je tam krásna atmosféra. Ak chcete aj vy, aby sa vaše ratolesti stali budúcimi tanečníkmi, neváhajte a prihláste ich do tanečnej školy. Prihlásiť sa môžu všetky kategórie, od tých najmenších, ale aj dospelých. Samozrejme, od septembra otvárame nové kurzy. Ak teda máte chuť tancovať, podrobné informácie o prihlasovaní sa do kurzov získate v Centre voľného času alebo na facebookovej stránke Arty Dance School. David Cvitač, Televízia Pohoda.